Začnem s týmto. Mám by už byť online. OK, takže dámy a páni, vítam vás pri vianočnom suncaste. Neviem, či je blbá kvalita, alebo to iba mám taký pocit. Dúfam, že nie. Vítam vás pri druhom suncaste tohto roku a zároveň aj vianočnom, dámy a páni. No a dneska tu budeme preberať vianočné témy, keďže už sa blížia Vianoce a aj tento podcast vyjde na Vianoce, takže určite buďte ready. No a dajte si aj zvonček, zapnite, aby ste neprišli premiéru na Vianoce, alebo si ich môžete pozrieť inokedy. Ale keď chcete byť na premiére, tak aby ste vedeli, že toto vyjde na Vianoce a potom budeme ešte robiť jeden podcast a to bude koncoročný. Takže dneska budeme preberať vianočné témy. Skôr než začneme, chcem vám oznámiť, že vďaka vám som hitol 90 odoberateľov. Veľmi vám za to ďakujem. A je to pre mňa veľká česť, že som takto začal robievať kanál, baví ma to a dokonca aj je to akože veľké číslo pre mňa a veľa to pre mňa znamená, takže ešte raz sa vám chcem poďakovať za tých 90 odoberateľov. A ešte než budem pokračovať, mám tu menší problém s jednou vecou. Ja na budúce, keď budem robiť tie podcasty, musím vychytať všetky muchy. So svetlom potrebujem si ho trošku napraviť, lebo je toho dosť. Svetlo musím tak nastaviť. Ľudia, neviem, ak to bude v tom videu vyzerať, ale tak, aby to bolo dobre nastavené, to svetlo. Nech ma vidno aj vo videu. No, takou prvou témou, čo sme mohli dneska začať, by bolo byť tým, že toto bude taký vianočný podcast, tak táto téma, dneska budeme riešiť skôr témy o vianočných veciach, no a je tu tých tém nie tak veľa, takže budeme musieť improvizovať s témami a niečo sa rozkecať, čo už ma napadá k Vianociam. No a možno aj sa rozkecame aj o iných veciach, takže ak sa vám video toto bude páčiť, užite, nezabudnite zanechať like, feedback, teda komentár, no a dáte odber určite pre ďalší content. Ja sa veľmi budem tešiť a určite aj teraz sa teším, že sa blížia Vianoce. Vlastne ten podcast vyjde na Vianoce, ako som už raz vravel v tomto podcaste s začiatkom, takže budeme to mať takto urobené, aby ste mali čo pozrieť aj cez sviatky, aj keď cez sviatky nebudem online, tak preto som to tak urobil, že tento podcast vyjde na Vianoce. Čo sa týka Vianoc, tak ja mám na to samé väčšinou dobré spomienky. Ja som dokonca, myslím, že mal aj tie najlepšie spomienky z tých Vianoc a okrem toho, že aj tie Vianoce som mal samé dobré spomienky, tak ešte okrem tejto témy som chcel povedať, že ja nie som učesaný. Ja zvyknem sa vždy pred videom nejako pripraviť, ale teraz som nemal na to čas, takže ak budem vyzerať vo videu strašne, tak je mi to ľúto. Nemal som čas, podcast som začal teraz točiť, len pred pár hodinami. Som si pripravoval veci na podcast a pred pár hodinami som iba prišiel domov zo školy. Dneska sme toho nemali nejako veľa, riešili sme iba nejaké veci a riešili sme všetko možné. Dneska bol posledný deň, čo sme boli v škole, ako čo sa týka normálne, že rozvrhu. Takže zajtra, v dobe točenia, zajtra máme zase školu, ale budeme mať taký špeciálny deň, že sa nebudeme učiť a budeme mať nejaký iný program. Okrem toho, tak čo sa týka toho, tak ja som osobne si uvedomil, že ide o to, že v škole už som tu iba 2 dní, vlastne v podstate tento dnešný a zajtrajšok, takže už tu sú prázdniny, už v piatok sú prázdniny, pretože nám dali riaditeľské voľno a to zvykne sa dávať riaditeľské voľno tesne pred prázdninami, takže som veľmi rád. No a je to akože zaujímavé, že takéto niečo funguje, riaditeľské voľno, no a ja sa teším na Vianoce úprimne. Určite mi dajte vedieť, či aj vy sa tešíte na Vianoce. Je to môj najobľúbenejší sviatok, ktorý kedy mohol vzniknúť alebo existovať, lebo môže byť, že niektorí majú Vianoce zapamätané ako ten najhorší sviatok, kvôli tomu, že možno sa niečo na Vianoce podrbalo, čo ich poznačilo do konca života a aj poznačí do konca života. Že niečo veľmi strašne sa muselo stať, že nemajú radi kvôli tomu Vianoce. Takže keď ja väčšinou hovorím v škole, že sa teším na Vianoce, tak ten
ten človek, čo sa to zažil, tie zlé veci počas Vianoc, tak si či on zase keca. Kamo, ja mám tie najhoršie Vianoce v živote a on si tu hovorí, že sa teší. No proste, celé akože také o tom. Ale ja ako Vianoce milujem a vždy budem milovať. Sú to môj najblíbenejší sviatok a je to taký sviatok, je to dosť čarovný sviatok, dá sa povedať dokonca, takže určite mám už vianočnú náladu a to ešte už je to tu skoro, už za rohom sú Vianoce, ale pred týždňom som sa už tešil na Vianoce, aj pred týždňom, aj pred týždňom. Proste ja som sa už posledné tie týždne, čo začal november, tie posledné novembrové týždne, čo boli, tak som sa veľmi tešil na Vianoce, lebo ako som už vravil, je to môj najblíbenejší sviatok a je to ako veľká radosť, keď sú Vianoce a hlavne keď ste v mladom veku. Hlavne keď ste ešte v mladšom veku, ako som ja, lebo v mojom veku to už je také, že ja už viem, že proste napríklad, že Dedo Mráz, alebo to ten Mikuláš, či Santa Claus nenosí darčeky. To ako decko som tomu veril, lebo som bol decko. Rodičia mi to hovorí, ale ak to si mali podobne, určite mi môžete zanechať komentár o tom, že tiež ste to tak mali podobne, že rodičia vám hovorili, že Santa Claus existuje a že on nosí darčeky a že vy mu pomáhate alebo niečo, keby náhodou vás načapali, že proste tak klamali vám naši rodičia. No a ako mi sa to stalo viackrát, kým som bol malý, ale potom, keď som už tak vyrástol, tak mi to začalo tak napadať, že je dobré sa si nestil takéto veci, alebo ten Mikuláš, či ten Santa Claus. No a nakoniec som uspel výsledku, že vlastne to nenosí žiaden Santa Claus, ale moji rodičia kupujú z obchodu. Takže asi tak som to, s tým Mikulášom alebo tým Dedom Mrazom, či jak som ho volal. Ak ste vy tiež verili vo Mikuláša, Dedom Mraza alebo toho Santa Clausa, tak určite mi dajte vedieť do komentárov, lebo ako to je taká detská viera, to každý z nás verí väčšinou v niečo, keď sme mali. A je to také klasika, také super vec, keď proste ako mali som v kúse veril vo hociaké veci, som veril, že sa vieme premeniť na veci, ktoré by som nedokázal, že sa premení na draka a uletím z tohto domova. Pritom ja, ako v tomto veku, ja by som, teraz by povedal, že som ja vtedy myslel si, ale bol som decko a deti robia totálne kraviny, čo už s tým narobíme. Ale aby sme obmedzili robenie tých kravín, tak musíme naučiť dosť tej dôvery aj toho všetkého, čo vlastne tie deti potrebujú v živote, aby sa naučili a aj to učenie, aj tá škola je tá dôležitá vec. No ako škola, ja by som nepovedal, že v živote, že škola bola najdôležitejšia pre môj život, lebo nepríde škola ako navyše vec, kvôli tomu, že robím YouTube, teraz hlavne. Kebyže základná škola, keď sa bavíme o základnej škole, tak základná škola samozrejme, tá je dôležitá. Tá je veľmi dôležitá. Prečo sa volá základná škola? Pretože to sa naučí základné veci do života. Sice niektoré veci nebudeš využívať v živote, ale väčšinu z nich áno. Takže tam výnimka. Ale čo sa týka tej strednej školy, tak tam mi to príde ako úplne zbytočne, už len kvôli tomu, že tam zbytočne sa učíte viac toho ako na základnej škole a je to oveľa ťažšie. Zbytočné stres, nervy. Ale dobre, existuje to, bohužiaľ, tak to funguje. Neviem to zmeniť. Jedine, že by sa podpísali zmluvu s diablom. Či čo? Nie, čo si ľudia. Prepáčte, ja nepodporujem ani satanizmus, ani žiadne zlo, nebojte sa, ja som v pohode človek. Ja to bol taký žartík. Čiže ako čo sa týka toho, tak určite stredná škola je dôležitá, takisto ako základná, bohužiaľ to tak funguje a čo si narobíme? Kokos 11 minút. Dobre, čiže čo som už vravel k tým Vianocem, čo som skončil, myslím, že pri tom Santovi Clausovi, že vlastne ten Santa Claus, ako nie som ten typ človeka, že budem veriť už teraz ako v tomto veku v neho, ale je mi to také, že teraz už je to asi v móde, že už dnešné decká už ani nevedia, že vôbec nejaký Santa Claus existuje a ani tomu veľmi neveria. Ale dobre, je to vec, ktorá sa nebudem teraz riešiť, lebo je to vec, ktorá môže aj zasiahnuť. Keď náhodou tento podcast bude vidieť nejaké decko a si bude hovoriť, proste by mi neverilo. Dúfam, že to nebude pozerať nejaké decko, lebo maloleté decka by nemali takéto videá pozerať, hlavne nie pod 13 rokov, pokiaľ viem. Tak by to malo byť v YouTube Guidelines, že vlastne po 13 rokov nesmieš kúkať YouTube. Ale aj tak sú decká, ktoré to porušujú, pokiaľ viem. Som počul niekde, že sú také decká, že vraj sa nájdú, že porušujú to pravidlo a aj tak kúkajú YouTube.
že si zadajú vek, že majú viac ako 13 a pritom majú iba 11 alebo 10. Že proste neriešia pravidla. Ale tak čo už, no. V takom živote a v takom svete existujeme, no to bohužiaľ. Život sa za mňa nebabrá. Takže asi tak, čo sa týka toho. No, máme tu aj nejaké témičky. Skôr než sa ešte na nich pustíme, ja som si ich pripravil, tieto témičky na tento podcast. Mám urobené aj témičky, neviem ich ukazovať, bože. Ja tu mám aj témičky potom na koncoročný podcast, čiže keď budem točiť, tak aby som mal čo s vami preberať. Okrem toho ešte aj iné veci okolo toho, samozrejme budeme to roztendovať, to ja neviem čoho. A hlavne tento koncoročný podcast bude najväčší zo všetkých podcastov a to vždycky bude, lebo tam väčšinou riešiť veci, čo sa týka toho roka a tak ďalej, o roku, v ktorom bude ten koncoročný podcast sa točiť. Takže tak, aby ste vedeli také info k tomu, že ako to bude fungovať pri tých koncoročných podcastoch. Čo sa týka samotného Suncastu, tak ja som rád, že sa to akože veľmi páčilo, že ma to 50 zhľadnutí, čo som veľmi happy, bo ja som skôr čakal, že tých zhľadnutí nebude tak veľa, keďže to bol podcast jedný svojho druhu. Takže keďže toto je pokračovanie, dá sa povedať, je to druhý diel Suncastu, taký vianočný, tak dúfam, že sa vám bude páčiť, určite dúfam, že si to pozrite až do konca, lebo podcasty v dnešnej dobe sú dosť populárne, dá sa povedať, a človek ich si vie vypočuť, keď sa fakt niečo robí, že ty koľko zmečte si mal zapnúť tak, že si nahrajete proste zvuk z tohto podcastu, dáte si mobilku tomu, čo robíte, neviem, čo robíte práve, a môžete si ma tam vypočuť, čo kecam. Proste dá sa to takto spraviť. A takto človek dokáže zabiť niekoľko hodín aj počúvaním podcastov. Čiže podcasty sú v niečom dobré aj v tomto, ale aj zase aj v tom, že vlastne človek sa dozvie niečo o tých ľuďoch, čo on riešil vlastne ten podcast, a aj je to také spoznávacie, dá sa povedať. Najlepší typ spoznávacích videí sú podcasty. Bo tam sa ľudia vedia lepšie spoznať ako v klasických videách. V klasických videách sa rieši iba to, čo sa rieši v tom danom videu. Ale nerieši sa nič okolo ich životov a tak. Takže som rád, že som začal s touto sériou, lebo ma viacej spoznáte. A ja s vami tiež. A táto séria bude taká dlhšia. Som sa rozhodol, že tento Suncast séria bude taká dlhá a bude prvá sezóna, by som chcel spraviť, aby mala... Táto sezóna by som chcel spraviť, aspoň myslím, že tam som si niekde zaznačoval, že budeme asi 10 častí prvá sezóna, ak sa dobre pamätám, nie som si teraz istý. Potom po tomto podcaste sa musím ísť pozrieť, neviem, či to teraz nájdem. Že vlastne táto sezóna by mala mať 10 epizód alebo 5, nie som si teraz fakt istý. Takže sa popozerám ľudia, že koľko by som chcel spraviť, aby mal tento podcast. 2025, to je 26, kde je tento rok? To je 2024. Čiže prvá sezóna by mala mať, kde je ten prvý, čo som si naplánoval. Prvý už by mal byť vydaný, čiže ten už tu nemám zapísaný, ale tu je vianočný, ten koncoročný. 6. Tu ešte potom máme, čo týka vianočného jedla, tak ešte vám poviem to, že vlastne ja vianočné jedlo milujem. Iba tá kapustnica väčšinou bol problém, ale aj nejaké jedlo milujem. A tento rok už aj kapustnicu budem jesť, takže aby ste mi práve šťastne, to bude dobre chutiť. Dobre, čiže tak vianočné jedlo, že vlastne milujem všetko už. Teraz aj kapustnicu, keď mi bude chutiť. Potom, tu máme vianočné rozprávky. No, tak k tejto téme sa budem vyjadrovať takto, že ja vianočné rozprávky mám rád a vždycky budem, lebo vianočné rozprávky, čo som ja väčšinou zvykol kúkať, klasické, Perimbaba, potom Pelíšky, to si budeme poznať, to super komédie. Ak ste tí starší ľudia, čo sledujete televíziu, tak a hlavne máte Markízu, Jojku, Dajto a takéto, tak viete, že Pelíšky a Perimbaba chodieva väčšinou na Vianoce, to tiež sme kúkavali v kuse. Alebo aj niekedy aj také relácie, ako napríklad Inkognito, alebo všetko, čo mám rád, že to proste v kuse sa niečo dalo kúkať. Takže ja rozprávky úprimne nie sú zlé. A okrem toho... Bože, to čo bolo do piči? Okrem toho tu ešte sú aj také rozprávky, čo sú väčšinou animované, čo určite tiež budeme poznať Frozen a takéto, ale je Frozen ja nekúkam. Je to dievčenská rozprávka, to je také, ako videl som to raz v živote, ale to bolo takto. Ako klasická rozprávka, že krásny koniec, ale myslím, že som videl dokonca aj 2 časti posledné.
Myslím, že som videl všetky 3 časti dokopy, ale sa už na ne nepamätám, lebo to proste už bolo dávno. Ale sa iba pozrel len kvôli tomu zo zvedavosti, lebo nevedel som, čo som mal vtedy pozerať asi. A úprimne Frozen vám neviem, či chcem odporúčiť pozrieť, alebo nie, lebo ako záleží od toho, či to máte radi, alebo nie. A ja som to nekúkal, pretože som to mal rád, ja som kúkal preto, lebo je to animovaný film a animované filmy mám rád. Tak som už to hovoril v prvom podcaste, čo ste už vám rekomendoval v tomto videjku, takže tak. Potom tu máme čiže tie vianočné rozprávky, je ich veľa. Je ich úplne fakt veľa. Ako nie všetky si viem spomenúť, takže určite Perimbaba a tie pilišky, to klasika a tie relácie, ak som už hovoril, všetko, čo mám rád a Inkognito. Taká klasika. A to je sa aj aj na ten nový rok, keď je ten Silvester. Ja tiež sa my kúkame rôzne veci, seriály, kúkame tie relácie a tak. Že proste niečo sa v kuse nájde, takže tak. Potom, čo tu máme ešte? Vianočné pesničky. No, ja vianočné pesničky mám rád. Aj slovenské, aj anglické. Aby ste vedeli. Aj anglické, aj slovenské. No slovenské som trošku vyberavý, lebo slovenské niektoré sú fakt shit a nepoznám ich. A niektoré sú dobré, aj keď ich nepoznám, ale väčšinou tie sú, čo nepoznám, sú väčšinou shit, takže upravte ma, ak vy to máte inak, ale ja to mám takto proste. Väčšinou nepočúvam slovenské iba niekedy. Také, čo poznám, myslím, že najkrajšie Vianoce, potom ešte šťastné a veselé. Potom ešte myslím, čo to bolo. Ja si veľmi veľa nepamätal slovenských. Ja väčšinou iba tie anglické, ja som už vravil. A tie anglické Jingle Bell Rock, potom Last Christmas, Let It Snow a takéto, to všetci budeme poznať, to klasické známe pesničky. Ja ich počúvam, keď vždy je vianočná atmosféra a už sa blížia aj Vianoce, tak som ich začal počúvať v poslednej dobe, keď som chodil domov zo školy. Nič ja som si nepúšťal. Čiže čo sa týka vianočných pesniček, tak ja mám rád tiež aj vianočné pesničky. Či už sú anglické alebo slovenské, počúvam všetkého druhu. Pokiaľ sú dobre spravené a dobre sa dajú počúvať, tak nemám s nimi problém. A to aj vo všeobecnosti s hudbou. Ja hudbu mám rád, pokiaľ je dobre spravená, aj tá samotná hudba a aj ten typek dobre spieva. Alebo typka, preto či to spieva chalán alebo žena. Keď to dobre urobili aj s tým spevom, aj s hudbou, nemám problém si to vypočuť a je to dobre. A sú to aj potom také pesničky, ktoré sú samé o sebe zlé, len buď to, že iba hudba je zle spravená, alebo buď to, že iba ten spev je zle spravený, alebo niečo. Že proste sú aj také. Nie sme totiž dokonali, sme iba ľudia, ako sa hovorí. Nikto nie je dokonalý. No takže, čo sa týka našich pesničiek, tak vám chvíľu poviem, že ja pesničky mám rád, len keď sú šitné, tak sú šitné. A ja šitné počúvať nebudem, aby ste vedeli. Ja som dosť vyberavý, čo sa týka hudby, takže aby ste vedeli, ja si veľmi vyberavý, čo sa týka hudby. Čo sa týka jedla, veľmi nie. U jedla ja zjem všetko, okrem niektorých jedál, iba aj fakt niektorých, ale ja inak zjem veľmi veľa akože jedál. Čo ak mi uverejte aj kapusnicu a tento rok mi snad bude chutiť, tak môže byť, že aj zjem tú vašu. Ale ako reálne fakt, ja vianočné jedlo milujem. Takže, ale čo sa týka hudby, tak ja som veľmi vyberavý. Čo sa týka hudby, som veľmi vyberavý, takže mám v kuse rôzne typy hudby v mobile stiahnuté, takže aj z rocku, niečo aj z popu, aj z jazzu, proste hocičo. Ja som veľmi vyberavý. A v poslednej dobe teraz počúvam väčšinou iba tie také cinematické hudby, čo sú väčšinou z filmov urobené. Čiže také sa mi viacej zapáčili, tak také počúvam. Potom tu máme ešte, okrem týchto troch tém, aj ďalšie. To sú už také filozofickejšie otázky. Čo mám na Vianocach rád? Čo mám na Vianocach rád? Na Vianocach mám vždy najradšej, keď celá rodina pokope, a to asi aj všetci by si tak rovnako odpovedali, ale toto je môj názor. Keď celá rodina pokope a trávi spolu čas. A je to čas, keď vlastne keď sa nesmí hádať. Aj tak by som to dal nazvať. Proste pretože v našej rodine je zvykom, a to nie som určite jediná rodina, ktorá má problémy. Každá rodina má nejaké svoje problémy, aj nejaké hádky a tak, že ako celá rodina sa háda, ale že ako, ja neviem, že rodičia sa niekedy hádajú, občas aj tí súrodenci hádajú v tej rodine. Ja sa v kuse hádam s mojím bratom, sa aj niekedy hašteríme, a to isté aj rodičia sa niekedy pohádajú. Ale proste sa to dá vyriešiť len proste tak, aby ste vedeli, že to v každej rodine sú nejaké problémy. Nikto nie je dokonalý totiž, ako sa hovorí. Ja som už som tu raz to povedal, takže proste. Čiže čo na Vianocach je to, že rodina je celá pokope na Vianoce, trávime spolu čas, tešíme sa z toho všetci a že spolu zdieľame vlastne svoje zážitky a že sme pokope hlavne.
A tie darčeky, ako, ja viem, že decka by tu povedali, že darčeky, ale pre mňa dôležitejšie je to, že tá rodina je celá pokope a máme spoločný čas, lebo my úprimne veľmi netrávime veľa času spolu, ako celok, rodina, a takže som rád, že keď sú sviatky, že aspoň cez sviatky trávime spolu väčšinu času, lebo my väčšinou tak sme oddelení, dá sa povedať, od seba, takže aby ste vedeli, ako to u nás funguje. Že každý robí svoje, dá sa povedať, ak by som to ešte tak lepšie vysvetlil. Že každý robí svoje, proste. Ale cez sviatky sme všetci spolu, to proste vždy. Čiže Vianoce sú moje najobľúbenejšie, ako. A aby ste ešte vedeli, ja darčeky už mám pripravené. Aj rodičia dúfam, že majú pripravené darčeky pre nás všetkých, čo sme členovia rodiny, aj pre mňa, aj pre brata. A ja som pripravil tiež pre celú rodinu doslova ten darček, takže určite. Ja možno vám po Vianociach ukážem, čo som im dal, neviem, či chcem to ukázať, ale určite sám sa budú tešiť z toho darčeka. Mákal som s ním dosť dlho. Je schovaný. Takže takisto určite aj rodičia schovali vlastne darčeky, čo nám chceli dať na Vianoce, takže ja sa teším. Chcem sa prekvapiť. No a takže čo sa týka darčekov, tak tiež mňa veľmi až také netrápi, že keby dostanem nejakú vec, ktorú som si veľmi neprijal, práve že budem rád, že som vôbec niečo dostal. Ja som rád, že ma človek odmenil niečím a že si dal tú námahu a myslel na mňa, keď ten darček vyberal. Lebo keď to proste iba to je vino, keď človek myslí na mňa, keď mi vyberal darček, alebo že to proste len prišiel do obchodu a videl prvú vec z obchodu, čo ho napadla, čo ho videl. Toto nie je správna cesta, ako riešiť sviatky. Takto to nefunguje proste. Ty musíš na to človeka myslieť a vedieť o ňom veľa vecí, musíš ho spoznať. Musíš ho poznať, musíš s ním tráviť aj čas, aby si vedel, že čo on vlastne má rád. Musíš na ňom myslieť hlavne. To je to, že musíš na ňom hlavne myslieť. Že kamo, proste, teraz iba príklad. Kamo, mám kamaráta, ktorý má rád takéto veci, tak mu kúpim niečo, to, čo má rád, nie? Logicky. Potom, tu máme najtrapnejší darček v dejinách. No, tak zatiaľ som ešte takú situáciu nemal. Ako vám hovorím, nikdy som nedostal darček, ktorý som si neprijal, alebo a keď som už niečo dostal, to som bol rád, že som vôbec niečo dostal, takže nie som ten typ človeka, že keď dostanem darček, ktorý si neprijal, alebo dostanem niečo úplne, než som si ja prijal, tak ja nie som ten typ, že sa nahneva hneď. Mňa to poteší, že niečo ten človek na mňa myslel a že mi niečo doniesol. Takže ja som dosť, dá sa povedať, taký optimista, dá sa povedať, alebo ten optimista by sa to mal skôr povedať. Takže čo sa týka najtrapnejšieho darčeka, tak mne sa to ešte nestalo, že by som dostal nejaký fakt darček zlý, alebo hrozný, alebo niečo. Ja som rád za všetko, čo dostanem, takže sa teším. A hlavne to je o tom, aby tá bola rodina pokope. Čo sa týka najhoršej spomienky na Vianoce, tak mám tu nejaké tie spomienky, stalo sa niekedy aj také, že boli aj také zaujímavé veci, čo sa diali v mojom živote. Bolo to raz taká situácia, keď sme boli mladší a rodičia boli v kuchyni. Teda my sme boli v obývačke, kúkali sme, myslím, že nejaké rozprávky. Ja som bol v obývačke, kúkal som rozprávky, môj brat bol zavretý v izbe. Rodičia boli, otec bol v kuchyni a mama, myslím, bola na balkóne niečo riešiť. V kuchyni sme mali zapálené sviečky na našom taký veniec bol tam. Taká vtipná príhoda sa stala. No a že vlastne tam bol ten veniec a on tam začal z ničoho nič horieť. A ľudia, ak ste správne počuli, začal horieť. A je taký, že čo tu tak smrdí? Kúkne sa a ty kokos, veniec začal horieť a on začal panikáriť. Mama doma. No a otec začal panikáriť, mama začala panikáriť, musel stopnúť kvôli nejakej veci, prepáčte. Otec začal panikáriť, mama začala panikáriť, keď vošla a zistil, že horíme, tak otec, on zobral hrniec, ten najväčší, on púšťal vodu, mama, že zobrala, že však dávaj, však horíme. A on, že počkaj, musím to plná. A mama skúkala na neho tak divne, zobrala víno s pohárom, odjala to ten požiar a našťastie sa nám nič nezhorelo, iba ten veniec a mali sme obrovské šťastie, ako fakt obrovské. A mama taká, že Páne Bože. A začali sa tam potom smiať. Ja som bol obývačka, môj brat bol v detskej, my sme panikárili tiež samozrejme, keď sme zistili, čo sa stalo a no proste taký zvláštny zážitok. Do života sa mi to v kuse vrie, sa to spomeniem. Takže vtipná udalosť v mojom živote, čo sa týka Vianoc. Ešte to na to nikdy nezabudnem, len tak ľahko. Takže čo sa týka najtrapnejšej spomienky na Vianoce, tak ja mám jednu.
A to je vlastne to, čo... Teda nie, to neviem, či sa to dá nazvať, že najtrapnejšie, skôr by som to nazval, že je to fakt strašidelné, by som povedal. Lebo ako mohli sme vyhoriť, našťastie sa to nestalo, lebo mama je mama a dokázala nás zachrániť. Ja som bol ešte vtedy decko, ja som nerozmýšľal ako teraz. Keby som bol v mojom veku vtedy, tak by som tiež rovnako reagoval ako mama. Nie ako otec, že musím nalejať doplná. Kamo, nelej doplná, stačí trošku, zalej, proste. Treba bolo rýchlo konať, ako a on tam, že nadliem doplná. Proste. Ten najväčší hrinec vybral dokonca. Proste, to je proste vtipná príhoda. Potom sa začali smiať. To... Ja keď si na to spomeniem, tak sa začnem smiať. Takže tak asi okolo toho, tak no. No a ešte nakoniec, ešte to ukončím, Sanimations, taký oznam, spravím vám. On vlastne sa premenuje, už som to hovoril aj počas tohto podcastu, na Draw My Life animácie. A prvá časť, neviem kedy vyjde, kedy začnem na tom pracovať, lebo teraz som začal robiť tú animáciu o Stickmanoch, tú prvú časť zo Fail Origin, takže a tá vyjde asi niekedy až na budúci rok tiež, ale budem na nej pracovať teraz, ako je to current projekt, takže Fail Origins Episode 1, The Beginning, alebo to skôr ten The Origin, vyjde asi na budúci rok, ale začal som na nej pracovať, takže určite mám tu projekt, na ktorom mám pracovať, čiže budem dávať príbežne aj informácie o tej animácii, kedy vyjde a nejaké možno aj sneak peeky vám ukážem k tej animácii, aký je progres aktuálny. No a čo sa týka Animations, tak teda tých Draw My Life animácií, tak oni vyjdú až niekedy potom, aby ste vedeli. Ale dubbingy už, nie že dubbingy, tie scenáre mám pripravené, takže tak, aby ste vedeli. Jeden možno ešte budem musieť vymýšľať ešte raz, lebo jedna časť ešte nie je pripravený som dubbing, ak sa dobre pamätám, takže nemám úplne všetky dokončené, ale je tu ešte čo robiť okolo tých Animations, teda tých Draw My Life animácií, takže mám čo robiť. Takže, aby som to aj takto ukončil, že dámy a páni, ak sa vám tento podcast veľmi páčil, tak nezabudnite na like, odber, zdieľať kamarátom aj ostatným, no a určite nezabudnite hlavne na odoberať tento kanál Sun Studios a aj ďalšie moje ostatné kanály, ako je Sunny a Sun Shorts, alebo skôr lepšie Sun Clips. Dávam ich do popisu do tohto videjka. Odoberajte si to všetky kanály, čo vám do popisu do videjka, a aj tento hlavne. A dajte like, zdieľajte a určite napíšte mi komentár, čo si o tomto videu myslíte. Ak vám páčilo, napíšte mi do komentárov, či chcete aj niečo špeciálne, aby som robil v tých podcastoch. No a nejaké nápady. No a uvidíme sa pri ďalšom diele Suncastu, pri koncoročnom. Zatiaľ, čaute!